Co tak ťažko? Dýchaš. Čo ťažko? Neviem, tak ťažko sa mi to zdalo, že... Neviem. Čo za blbosť, sakra, to je diaľnica. Kokos, to sú závody, ty vole. No, mal už niečo? Ja som si nevšimol, čo si tam dal. Už som dal. A čo si dal? Čo som dal? Auto? Hej. Ja aj Ford GT. Ford GT? Ideme brúsiť oné? No, kľudne. 3,6. Jedine, no. Čo ma teší, zatiaľ vyhrávaš tým, že dojdeš do cieľa, ale nezničíš ma, tak pohode. Ja som ťa včera... Ako myslíš, ako policajt, hej? No jasné, ja som ťa včera dedoval úplne. No. Hm. Tam si nieraz do cieľa nedošiel, takže... Pohoda. Čiže tam učiteľka? No. Hej. Kokos, toto bude ináč dobre na internete znieť, lebo iba zvuky aut väčšinou a nič tam není počuť, lebo mne sa fakt nejako není mi do spevu vôbec a... Nevadí. Ľudia si to vysvetlia po svojom. Tak, akože, čo tam, myslím. Čo ty? Po skratke? Dobrý nápad, treba ísť, len choď, ináč nezabudni, že ja utekám, hej, a nie ty mne. Ja viem. Ale v pohode, len tak, aby si vedel, že pre informáciu. No jasné. Čauko. Čo si tam, prosím ťa? A láskovo mi nefískaj do ucha, hej? Ja som ti pískal do ucha? A hej, teraz. Jaj, pardon, ospravedlňujem sa, trošinka. Počkej, to dosť bolí. Bolili ťa uška? No, dože mi tam pískajú gumy a ešte aj tie policajné zatarasy sprosté. No a ja som ich obišiel čisto. Ja tiež, neuveríš. Tak to je dobré. Ale vidím, že to nejaké auto odrazol do krajnice. Kto ja? Hej. Ja som nič neodražal. Však bolo zdemolované na krajnici stalo. To nebolo odo mňa. To bolo od susedov. Ale nie policajné, osobné. To viem, to bolo od susedov. Jasné. Helikoptera, aha, no to je to sa nosí teraz. Či? No jasné. To sa nosí teraz, to máme všetci radi. To si robíš prdel, nie? Ha! Tak toto bolo celkom rýchle. Nerozčuluj sa. Ber to pozitívne, že včera som ja takto prehrával. Veď ty rád, že nerozčuluj sa. Ty niečo počuješ? Prečo? No že práve, že nič nepočujem. Tak teda neviem, čo sa tam, akože kto sa rozčuluje, neviem. Čo si dáš? Super veľoče. Super veľoče, no pekne, to bude rýchla trať toto. Debili. No čo? Vyhráš? Kto? Máš ja? Ty? Určite no? Nie. Dneska tam máš iba 17 km trať. No jasné. To by si mohol dať. Mhm. Určite. Jako lebo ja nejaké chyby nerobím, len proste ma chytáš takým štýlom, že proste mi huba nestačí vychádzať oči od údivu, tak ako error, no. Tak ako ja nejaké chyby brutálne nerobím, nemôžem povedať, že by som ja zle jazdil. Takže ako... Není problém. Je auto. Je moje. Tak ti treba. Díky moc.
To je od teba pekné. Aj druhýkrát môžeš znovu chytiť. Aj 10 za sebou, není problém. Nevrám mi, že si prešiel čisto. Aj by som prešiel, keby že som nezobral blinker toho auta a nedalo ma, že havarovaný. Od blinkera auta, takže není problém. Jej, do prdele, ďalšie svetlá, ty kokos, toto je fakt paráda. No vidíš, ty odsvetelia od blinkerov. Normálka, pohoda, to frčí teraz. Jej, toč. No kde si? 360. Nepiskaj! Jaj, prepáč, sorry, to som sa zabudol trošku, lebo som vletel do blbej. Je tu si. Časti trate. Bolo populárne, netrafíš mi ani spajky, veď však není problém. Na čo by si triafal, že? Však jasné, že? Jasné. Není... To sú debili, kde sa rozostavili zase. Kde sa rozostavili? No úplne na... Ty si šiel cez krátko, oni sa postavili tu, one. Kde? No, na ceste normálnej. Ja aj tak, no tak do skratky som ešte nevidel, polícia toho sa moc postaviť. Či? Ty si už videl? Nerozumel som ti vôbec nič. Že dosť krátky som nevidel ešte policia to postaviť sa. No, ja som už videl. Hej? Si týpa jedno auto, ale videl. Ja aj tak, no tak to potom neviem, no toto žiaľ nevydalo ako sika. Asi bola dosť široká cesta a bolo ich malo. Ty kokos! No ešte že tak. To teraz akože robíš na schváľ, aby som vyhral, alebo má to nejaký iný cieľ? Nie, som išiel s driftom a dve auto proti mne a kde sa uhneš? Do tretieho. Smerom, druhé proti smere. Do tretieho sa uhneš. Či tam už nebolo miesto? Nerozumiem ti, lebo mi to uhoď, či to naravne, či to super bolo, či do ucha ako hovado. Že do tretieho sa mal uhnúť. Jaj. No. Zas máš hlasnú hru, čo? Asi, hej. Tak si to trošku... Ale ináč doteraz mi nehučala, až teraz. Tak si to je trošičku tikšie, lebo ty kokso ti... Nechcem zase zjapať im do ucha, lebo to aj divákom bude trošku zjapať do reproduktorov. To podľa mňa ten oný, ten super bolo, čo tak hučí. Tak hučí, to počujem aj ja ako hučí, to hučí, on tak, jak, taký bzučí, jak čmeliak, no. No, no som... a prišerne. Ja viem, no. Vieš ako, výkonný motor. Či? A čo ja viem, iba uvršťaný by som povedal asi, lebo ťa nemôžem dobehnúť. Tak máme to isté, nie? Či? Nemáme, máme, máš tiež SVčko. Sa mi zdá. Či nemáš? Máš. No jasné, 1 kilometer, čo by nie. Áno. Hajzel. Čo si chcel? Trafí to tým EMP-čkom. Jaj takto, ty si chcel EMP-čko na mňa ešte zase vymlatiť. No keby si ma trafil, zase som dead. No to by si bol. Lenže ja som mal rušičku. To by si bol aký nasratý. Lenže ja som mal rušičku, takže aj tak by som ťa vyblokoval. Aha. Veček, ale v pohode. Ale keby si nemal rušičku a trafil by som ťa pred cieľom, by si bol asi nasratý, čo? Vieš čo, nie. Športovo, už tie prehry predtým, čo som nachytal, také, že mi bezchybne som išiel. 3,4. Takže to nejako... 3,4. Ja som počul. Keby to nebolo všetko utajené, to by tiež bolo dobré. No. Všetko dve? Murčil ako klasické. Ty si čo dal 3,4? Stirling boss. Ty je môj dôchod. Neviem, mne sa celkom páči, taký divoký je. Mne sa ani trochu neľúbi. Taký drsný vyzerá byť. Hlavne keď sa vybúraš von predným sklom, nemusíš riešiť, že či rozbiješ sklo predné. Letíš vlchom, hej? No letíš rovno cez niečo, len tam je sklo, nie? Však nevšimol si, aké má skličko? No však má, ale tak... Také, aby sa nepovedalo. Takže čo tam? Neviem, koľko máš maximálku. Neviem ani ja, nevšimol som si. Ale samozrejme, že mi to nedalo viac ako 301, keď som vyšiel. Hej, okej. Okay. Bez to je potešiteľná informácia.
Kam letíš? Ja? Ja zavodím, čo ty? A prečo? Neviem. Had. Ja viem. Akože dobrá taktika je si to ešte aj nejako ináč urobiť, dá sa to aj tedy neuhneš sa moc, lebo práve som prišiel na nejakú takú ďalšiu, sa to dá nejako tomu hen tomu vyhnúť, čomu? Takému systému. Je, že pribrzdíš a uhneš sa. Hej. Už som prišiel aj na to a vlastne však aj ty si ma to porazil, už tak trafil, tak asi aj ty si na to prišiel, ako sa to dá. Auto, zober ho. No, to by sa ti líbilo, čo? Trošku? Trošku dosť podľa mňa. Trošku dosť, hej. To už bolo potrebné, že? To asi nevyzeralo na... To som nemal, to už nebolo moc asi moc čo vymyslieť, sa mi zdá, lebo si to tam dal, tak... Díval som sa dospäť ako totiž to. Trošku vtedy som zistil, že blbý nápad sa kúka dospäť ako. Si zabil, a načo si sa tam kúkal? Neviem, len tak som si dal hore oko, a ako som dal hore oko, videl som ešte pasy, len už nebolo moc kam uhyňať, takže... Takže nič, vidím, že si to prešiel čisto. Či? Razol som. Veď dobre, nemusíš okolo tých mantineloch v jednom kuse, veď chápem, že máš rád mantinely, ale nedá sa až tak. Idiot! Tak je to mantinel to auto, no. Fakt, ideš doľava, on trafí jeden mantinel do druhého, fakt tak ide, priamo tak idem. Ty kokos, normálne zíram. Teraz ťa ešte niekde vidieť. A ešte ťa aj dobehnúť. Tak to už by bola, to by už bola aká rozkoš. Ty kokosová vec. Vieš, čo ma teraz tak napadlo, keď si vravol o tom tenkom skle? Čo? Že práve som rozrazil za terasy vlastne tie, čo vieš? Čo? Čo sú na parkoviskách také. Jej, to bolo aké tesné toto. A na parkoviskách, čo sú oné, vieš? Za terasy. Tie brány také, červeno-biele. No. Ja si predstav, že by si to s tým sklom rozrazil, vieš? Dostaneš tom pičko po čele ako taký fukar. Počujem, ja mám tohto už plné zuby. Ja idem od steny ku stene a nemôžem ťa ani dobehnúť do Prahy. Však sú, si už za mnou. No ale dobre, ale som taký otrieskaný, že to nie si ani ty taký odrbaný. Kde ideš? Poď doprava. Čo robíš? Vieš, ja som sa pozeral na teba a zabudol som odbočiť, chápeš? Je pasy. Tak toto som nevyriešil moc dobre. Ja som si ich trafil. Ty si ich trafil? Ja som sa tu dostal medzi chalupy, ani neviem kde. Je, no jasné, ešte.